Dnes si predstavíme novinku od značky Hoteše. Od tohoto výrobcu máme pre vás kompletný sortiment elektrického, akumulátorového aj ručného náradia. Dnes tu máme konkrétne tieto záhradné nožnice na trávu a kríky. Takto vyzerá kompletné balenie, kde nájdeme samozrejme samotné nožnice, náhradnú predĺženú čepeľ na kríky, nabíjačku a taktiež návod na obsluhu. Nožnice sú vhodné na menšie záhradné práce, pri ktorých sa nemusíte pracne naťahovať s krovinorezom, ale vystačíte si s takýmto malým a spratným nástrojom. My ich napríklad používame na dokosenie okrajov trávnika, ktoré nezvládla robotická kosačka. Odkaz na stránku, kde si môžete zakúpiť nožnice, ale aj ďalšie produkty z nášho sortimentu nájdete v popise videa. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.